Vitajte pri počúvaní podcastu Srdce do biznisu. Rozhovoroch o tom, ako sa mať v práci dobre, zvládať každodenné situácie s väčšou ľahkosťou, naplno využiť svoj potenciál a rešpektovať svoje limity. O nás, o ľuďoch v pracovnom prostredí, prakticky a vecne so psychologičkami a trénerkami zo spoločnosti Timan, Martinou Šarišskou a Janou Oleksovou. Minulo sme sa rozprávali o jednom tvojom tréningu, kde si hovorila, že robíš takú zaujímavú aktivitu, že ľudia si definujú nejakú vyhliadku o 5 rokov a jedna partia robí príležitosti, ktoré pre firmu vznikajú v tom horizonte 5 rokov a druhá spisuje ohrozenia. No a mňa teda veľmi zaujalo, že si hovorila, že fascinujúco tie príležitosti a ohrozenia sú v podstate jedna k jednej. Čiže obidve skupiny prídu s rovnakými závermi, akurát úplne v inej kolónke. A to tak rozprúdilo tú našu debatu a ja ju chcem možno teraz ponúknuť aj poslucháčom, že mne z toho tak doťuklo, že to je vlastne na mne, či to vnímam ako tú jednu vec, alebo ten fakt, alebo tú informáciu ako príležitosť a ohrozenie. A ja by som hrozne chcela všetko vnímať ako príležitosti, tak sa idem s tebou možno porozprávať o tom, že čo preto urobiť a či to tak ozaj môže byť. A na tejto aktivite, čo si spomínala, je ešte aj zaujímavé to, že tá skupina, ktorá má generovať tie ohrozenia, je vždy oveľa rýchlejšia ako tá skupina, ktorá má generovať tie príležitosti. Že to ide tak pomerne rýchlo, spontánne, vždy majú veľa tých nápadov spísaných alebo ohrození spísaných. Tá druhá skupina, ktorá má generovať príležitosti, sa tak trošku trápi na začiatku. A chvíľu to trvá, kým prídu s nejakými konkrétnymi príležitosťami a potom to máš vlastne jedným máš napísané tie ohrozenia na jednom flipcharte, tie príležitosti na druhom flipcharte, čiže oni pracujú osobitne, nevidia sa, potom sa stretnú, začnú to zdieľať a vidíš tam takéto prekvapenie na tých tvárach, ten aha moment, že ale veď ono je to úplne to isté, že my tu rozprávame o tých istých veciach, že jedna tá istá vec sa dá vnímať ako príležitosť a ako ohrozenie a začnú sa nad tým zamýšľať, že aký to je paradox. Hej? No a viac menej sa to dá aplikovať na ten reálny život, že to, ako sa na tú situáciu pozeráme, veľakrát nám to ohrozenie možno, alebo to vnímanie, že to ohrozenie ide ako prvé, hej? A že musíme trošku začať pracovať aj na tom, aby sme zastavili tie myšlienky týmto smerom, lebo keď to len inak pomenujeme, zadefinujeme, zarámcujeme, sú to situácie, ktoré môžu byť príležitosťami. Že nemusí sa nič iné stať. Všetko je to len o tej mojej zmene pohľadu, že začať objavovať v tej istej situácii. Ak tomu rozumiem správne, tak to, že tá zmena alebo tá situácia je pre mňa ohrozením, na to nepotrebujem vyvíjať žiadnu energiu. To mi doťukne hneď. Hej? Čiže máme nového šéfa, dajme tomu, tak mne hneď automaticky napadne, že čo ak si bude chcieť priniesť svojich ľudí, čo ak ma vymení, čo ak bude zavádzať nejaké čudné veci, to ide samo. Hej? A teraz ja tú príležitosť v tom potrebujem objavovať. Áno. Ako? Ako ten mindset zmeniť? Keď ten môj mindset je taký ten, ktorý celý život iba poukazuje na to, čo sa môže pokaziť, kto ma môže ohroziť, čo sa môže zmeniť. Tak si normálny, podľa mňa, že sa tak máme prirodzene. Aj sme si už rozprávali v tých predchádzajúcich témach, že to naladenie na tej negatívnej informácie a na to skôr negatívne je nám prirodzené. Aj na to vyhľadávanie rizik. Aj na tie rizika a na to, čo môžeš stratiť. Hej, že tam hneď vnímaš tú stratu toho, čo si poznal, alebo stratu toho zabehnutého, zaužívaného. Čiže takto ten náš mozog funguje, ale už to nie je úplne do tejto doby a potrebujem sa zastaviť vedome. Hej, keď sa takto uberám týmito myšlienkami, tak sa zastaviť a začať sa naozaj rozmýšľať nad tým, čo mi to prinesie táto situácia. Čo pozitívne môžem z tejto situácie získať. A to, čo som hovorila, že vždy nám akoby toto trvá dlhšie,
Hej, že je to opäť to náročnejšie. Hej, že stojí ma to energiu, viac energie, nejde to takto automaticky. Na začiatku určite, kým nejakým spôsobom si z toho nevytvorím návyk a návyky nám pomáhajú tú energiu šetriť, tak musím urobiť tú tvrdú prácu a otočiť si to rozmýšľanie, že čo je tým prínosom, čo z tejto situácie môžem získať, kde je tam príležitosť. Ty to máš tak, že aj pri tom rozhodovaní o tých alternatívach si odporúčala v jednom z našich podcastov, že vždy mať rovnako výhod ako nevýhod napísaných. Fungovalo by to aj tu, že na všetky tie nevýhody, ktoré si spíšem, alebo tie možné ohrozenia, ten strach zo straty, by som si spísala opak? Hej? Opak, že ísť jednak jednej? Že až takto cvičenie urobiť? No mohlo by to fungovať až na to, že keď máš jednak jednej tie výhody a nevýhody, tak stále vnímaš silnejšie tie nevýhody. Čiže potrebuješ to mať aspoň 3 k 1. Čiže až 3-krát toľko výhod v tom musím nájsť. Hej? Čiže na tom mojom príklade, že prichádza nový šéf, tak sa od neho môžem možno naučiť nové prístupy. Je to šanca, že mi dá iné príležitosti, ako som doteraz dostala. Hej, môžem začať s čistým štítom a tak ďalej. Hej, čiže na jednu nevýhodu, ktorá mi prišla automaticky, alebo tak ako keby sama od seba, tak ja potrebujem vyvinúť úsilie a nájsť ich viac, tých výhod. Alebo teda nepúšťať tie myšlienky úplne tie ohrozenia, zastaviť sa v tom, keď ich generuje ten môj mozog a povedať si cielenie, že nebudem týmto spôsobom rozmýšľať a idem rozmýšľať nad tým, čo je dobré. Hej? Áno, a toto si mi možno teraz dala takú väčšiu slobodu, lebo tam vymýšľať tie pozitíva by mi prišlo ťažké. Áno. Ale možno si len v tej situácii uvedomiť, že je to zmena, automaticky ju vnímam ako ohrozenie, preto sa mi toto deje, nehovorí to nič o tej situácii. Hovorí to, alebo je to prirodzený mechanizmus a možno už aj to prijatie môže byť odpoveď. Že nemusím to hneď ešte vnímať, že to je skvelá vec, alebo že to bude skvelé, že Juj nový šéf, ale vnímať, že nič z toho, čo mi teraz naskočilo, nie je reálne, je to príbeh, ktorý vznikol tou situáciou a len to tak prijať, že však budem vidieť, o čom tá situácia bude. Že keď sa vrátim späť k tej aktivite, že tá skupina, ktorá má tvoriť tie príležitosti, tak oni sú nútení ísť alebo rozmýšľať práve cez tie príležitosti. Čiže oni sa nevrtajú v tých ohrozeniach, tak by som to pomenovala, že sa nevrtajú v tom, ale chvíľu tak je tam to ticho, že tak začínajú nad tým uvažovať, ale už sú rovno naprogramovaní, aby rozmýšľali nad tými príležitosťami. Hej? Čiže možno to aj toto urobiť, že sa tak naprogramovať, že nepúšťať to smerom do tých ohrození, ale rozmýšľať, že čo to môže priniesť táto nová situácia, aké príležitosti. Vieš, čo ešte mi napadá už iba tak do tréningu nášho, že na budúce urobíme ešte 3. kontrolnú skupinu, tej dáme robiť aj príležitosti, aj hrozby a uvidíme, že ako sa to správa, že tam bude tiež možno zaujímavé, či tých hrozieb. A či to budú tie isté veci. Isté veci. Čiže môžeme, tak ma to teraz podnietilo a budeme cez to vidieť, ako tá naša myseľ funguje. A potom z toho vlastne taký záver je, že to, ako danú situáciu vidíme, je naša voľba. Hej. Naša voľba, či sa rozhodneme ísť s tým prirodzeným a nechce sa nám vyvíjať energia na to, aby sme zmenili to naše videnie, alebo sa rozhodneme, že tam dáme energiu a že chceme to mať inak a chceme teda vnímať tie veci cez tie príležitosti. Čiže je to naša voľba, či to vidíme čierne alebo biele. Zase sa mi tam žiada doplniť to slovo naša vedomá voľba. Že ak vidíme príležitosť, ak vidíme ohrozenie, tak je to naša podvedomá voľba a ak vidíme príležitosti, tak je to taká naša tá vedomá mindful voľba. Áno. Aj keď samozrejme asi ten odkaz by nemal byť, že teraz všetko vnímajme
super príležitosť, idem, paráda, hej, že tie negatívne pocity alebo to, čo sa nám deje a vnímanie tých ohrození, to už sme aj spomínali, že je to prirodzené, je to tam a je to v poriadku, ale žiť v tom nie je veľmi príjemné, takže skúsme sa viac teda sústrediť na to, aby sme vedome si vytvárali alebo vnímali tie veci pozitívnejšie s tým, ale že berme to ako samozrejme, že aj tie negatívne emócie tam sú. Dohoda. Beriem. Tak. A ako to máte vy? Aké ďalšie témy vás zaujímajú? Tešíme sa na vaše komenty, postrehy a námety na rozhovory na podcast@tyman.sk. Sledujte nás na sociálnych sieťach Facebook a LinkedIn.